Čus ľudia, som Marky a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si zahráme hru Counter Strike, je tu so mnou Filip DX a Mati DX. Bude ich slabo počuť, pretože... Sme na deathmatchi. Takže mi to je dobre na 60 FPS. No, je tak trošku hacker. Marky, poď ku nám. Nechce sa mi. A čo bez hackermi? No a? Poďam ku vám za chvíľu. Musím zistiť, kde je hlavná strelačka. To je parky, on jedol parky, chlapci. Kde sa To tak... sa nedá. Hajde, rozkeliť, ako máme deti. Cigánčik. OK, dal som Filipa DX. Ja som tu neviem, som tu nehľadal si tak pol roka, chlapci, tak. Ja 7 mesiacov. Preto neviem hrať a nenapíšam. Točíte všetci traja? Či dvaja? Ja dám. OK. Sa nedá. Taký cigánčikovia. Tak asi idem k vám, ne? Hej, bo oni majú hacky. Všetci, tak porazíme aspoň hackerov. To sú furt pri sebe, to sa s nimi nedá. OK, som CT. Tu Vajc není hacker. Keď to Vajcu není hacker. Ty. Tu ten Kubajc má stále... OK, ale musíme ísť všetci teraz spolu. Ja budem furt tu kempiť za krabicami, to budem kempiť, a čo? Ten pán, no dobre, ja chcem kill, konečne. Ten pánov si veľa o sebe bude myslieť. A ja sem sa kempiť, že on ma bude vedieť, že som tu. No, Dal som ho dole. Jebeme na to Mikey Brats. Dal som ho dole. Však oni ani nie sú hackeri, však si ich úplne dávam. odkáž teraz si dávam na Glitter. Kde sú tie pánky? Jak ma mohol zabiť? No hovorím, oni keď sa načnú. Keď som do neho strelal asi pol roka. No, pánky. No to teraz som začal hrať a hneď ma zabil, logika. To všade. Tuto hovorím hacky. Normálne to cez 3 more. A môžem raz bez 3. To môže byť cez 3. Musíme ísť traja spolu na nich. A oni nemajú hacky, však oni sú takí silní, istí. Len sú proste silnejší, vedia to lepšie hrať. Ale je jeden. Dole. Ten Postavený. pánok tam máže dačo. Ale fakt, netrafte debiliny. Škoda, že sú iba dvaja proti nám. By bola väčšia sranda, keby sme hrali viacerí. Tak to sa Tam budem... sú 4 hečkoty a nič mu to neubere. A to je najlepšie psychokos. Tak asi si sa netrafil. Kúti. Mi napísalo Ale nie, bude ma proste volať normálne. 3 hečkot. To skade mi povedzte. Aj mne. A teraz úplne, ježiš to jak kemper. To cez 3 steny, alebo som naslepý. Úplne zakempený za krabicu a som ho aj nevidel. Úplne zabitý kemp. Ale nechápem, jak tam kempol. Neviem prečo, ale mne nejde lepšie s díglom, jak zbraňom. Mne práve, že naopak. Idem skúsiť. Yes! Keď to zabijete, tak si chytíte zábor. Okej. Ale ja ich stále neviem nájsť. Nám trčia peďaka, tam ja zabijú, ne?
Ja, Nehovorím ten ja mám všetko 100, lebo ich neviem nájsť. na za teplo bude. Okej, už je dole. Parky. Pomáham, Titi alebo Filip. Či Titi alebo Filip. Ty mám. O, ďalší dole. 11 hapka, tak to už nedám. Som dole. Dole je taký cigán ma Tam zabil. bol ten cigančík. Počkajte, ja som počul, jak To je taký cigus. Však som mu ubral si Trápny kill za 200. Trápak. To zo zadu vie každý. Ale to úplne. Tak keď je za mňou, tak... Hlava, to Keď je za mňou, tak jasné, že ma zabije. Aj toto bol trápny kill. No dobré meno. No Swear. Úplne luxusné meno. Čau parky, no. Beriem si granáta. A hodím im to pod nos. To hlavne je tu prestrelka. Hej, tu je najväčšia. Zostaňte tu, tu je najväčšia prsta. To je taký cigančík. Okej. No mi veľ... išli zobrať, ale pečko. On mi bere veľa, lebo on furt trafa ku hlave a práve že naopak ja sa furt trafím, tak... Yes. No, skvěl. No, celkom trap. No, skoro celkom úplne trapné. A celkom dobré na to, že som tu nehral pol roka. Ja 7 mesiacov. Skadej by tie blbé strely. Ten cigančík si veľa o sebe myslí. Povedzte skať. To by som najradšej vedel. Proste hack. Stamať. Čau, pán. Keď ťa dá zo zadu, tak zase nemôžeš na ňo nadávať. Fuck. Tam to ani s bohekom nevie. Skúsim na risk? Neviem ich nájsť. Nie. Kde sú? No, tam je jeden za Stavať, záhapka. Hej, tam bol jeden, som ho zobral. Som ho zabil. Však tu sa nezakýboval na mňa, vidíte scénu. Jak to bolo zamieriť? Kľud. Oni dva sú plní ragery, ja tu si v pohode hrám. No. Ten cigančík išiel k nám. To úplný lovek, iba tak vedel, že tie slovo. Debil, na čo išiel tu mám? No dobré. Ja si sám rotím granát pred seba. Akože dobrý som. Tak 10 bodov z 10. Ty si sa umiestnil, tu letíš. Z dvoch. Hej. Hej, lenže vy tu už hráte. Ja idem normálne. Vy ste tu hrali ešte 3 minúty, zatiaľ čo ja som jedol. Ty si to nerobíte prdel. Ja idem na ňo a ja spadnem. Fakt, kľud, Mati, kľud. 17. Áno, no rage. Ale tak vieš, akože ja chcem mať kvalitné video, nie že tu iba rageuješ. A hlavne sa neprekrikujte. Neprekrikujte sa hlavne. Neviem nájsť tých šašov. To čistý hezner. Oni sú tak kde dole, z dole a furt. Ale nie, ale to iba tak sa otočili ku mne a iba tak strelali. Ešte neviem, ská je to on strela, ale... Jeden zadu sa kúča preč, on jeden spredu, ona taktika to aj vie, to ja viem. Ideme taká technika, že jeden spredu, že som zastav. Poďme taktiku. Au. Povedzte aspoň raz. Tu je, zabiť ho. Jak? Strieľam do ňoho, ale proste strieľam do ňoho, dá 5 sekúnd, on sa otočí headka a som mŕtvý proste. Skade na mňa strelovať si kokos, on je... Dobre, už aj ja začínam rageovať, pretože toto som nepochopil. 5 sekúnd do ňoho strieľam, sa otočí headka. Proste, dobre, idem.
Ale úplne Ale čo z toho má, že proste má hacky? nevedia, že telefón. Moment, príde otočka, tyk tam hlava. 14 HP. Marky klima. To dám. No, keď je jeden proti späť, jeden zadajú, tak asi nedá. Zabiť ho, ukržovať ho. Ježiš. Čau, Parky. Dobre, Skade? z mojej babky. Ne, už som mal 2 killy. Si zo mňa robíš prdel. Hej, už asi 10. krát dneska to si ideš prdel. To sú takí. Dobre, a ja budem taký. A 10. krát za sebou už, to sú takí. Nepoďte kempiť aj vy. Ne, ja nejdem kempiť, ja normálne zozadu na nich pôjdem. Idem. S nimi srať nebudem. Hej, hoď mi granát, si logik. No mňa hodí granát. 3 HP. Tu sú tak, kde teraz. Haha, kemper jeden zasratý, si čo myslí o sebe? Čau, parky. Nechcete ma kryť. Neviem, si. Ja teraz nehrám, sa pozerám, koľko ešte času. Ešte točím minútu 30, budem ešte točiť. Jano! Logika. Hej. Mňa to furt tu do tých kanálov prepne. Hodím granát a bude spokojný. Hoho. Ja som zabil granátom. Svek. What the fuck? Cez celú mapu ma zabije. Sprede zozadu. Skaj ma zabil. Aha. Ja som si posunul myšku. Kurňa. Ježiš, to ja budem taký kemp. Ja už to za chvíľu ukončím, len ešte dobujeme. Ty kokos, jak vedel, že tam som. Ale vyhrávame. Máme dokopy viac killov ako oni. Ale vy na tom nekáta. Doriti, taký kill mohol byť. Toto bude asi najvyčovanejšie video, ale to už. Keď som kedy natočil. No viem ešte koľko môžeš natáčať. 2 minúty, ale ja si to nechávam proste. Do zálohy, okej. Som tak dlho nehral Contra, už ani tie skilly nemám. Hej, to ani ja. Ani ja, ale... Okej, čas vypršal, už to končím za chvíľu. Dobre. Ja som si to dával na 13 minút, čiže mám ešte teraz... Mám ešte 2 minúty, ale tá už za chvíľu to ukončím, fakt. What the fuck? Asi ukončíme, nie? No hej, ale dám si ešte jeden kill. Dobre, ja. Nie, že mi to teraz bude trvať pol hodinu dať jeden kill. Už sa odpojíme, pretože ja o chvíľu sa nasedem a zapnem speedhead. To je najlepšie. Ja si tak Proste Mati to rieši takto, zapíne speedhead. Dobre, dal som kill a ukončíme toto. Dúfam, že sa mi video páčilo. Ak hej, nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa v tak čus!